Trenčianska elektrická železnica vstupuje do ďalšieho roku fungovania. Vítajte, páni králi. Som veľmi rád, že vás môžem privítať v Trenčianskych tepliciach. Vítajte u nás. Ďakujem pekne. Vítajte u nás. Nech sa páči, poďte sa s nami odviezť električkou. Sa radi. Ďakujeme. Traja králi, prišli sme k vám, šťastie, zdravie zaželať vám. Zďaleka k vám ideme, novinu vám nesieme, že sa Kristus král narodil v meste Betleheme. Vidíme, že tu máme veľa detí, aj veľa dospelých, to znamená rozumných ľudí. A ideme sa, my sa tu medzi vás rozlezeme a budeme sa vás pýtať, či ešte viete, kto sú traja králi. Kto nebude vedieť, tak tomu radi napovieme. Teraz povieš, ako sa volali traja králi. Jedného už som ti meno povedal. Vieš, ako sa volali? Ako ste sa dozvedeli o tejto električke? Dozvedel som sa to cez kamarátov, cez scoutov na internete, takže kvôli tomu som prišiel pozrieť aj zároveň priateľov, aj túto akciu. Odkiaľ ste? Z Nových Zámkov. Pobodom z Prešova. Ako vlastne zastupujete, alebo ako organizáciu? Scouting z Nové Zámky. Moje meno je Gašpar a som z penzie. A ešte sú tu dvaja králi, Baltazar a Melichár. A poradím vám, jeden ten tmavý je Baltazar. A viete, ktorý je ten tmavý král? Tuto, že? A keď, pamätajte, prezradím vám jedno tajemnice. Keď správne odpoviete, on vám aj dá jeden darček. No poď, Baltazar. On má zlatú duchu. Keď mi správne odpoviete, že odkiaľ som prišiel a čo som doniesol. Aha, šimsalabi? Teda. Ale môžem si jedno dobrať na to. Ako sa ti páči električka? Dobre. Bola si tu aj na Mikuláša? Áno. A nebola si sa čertou? Dobrý deň. Áno, je to krásne dary, toto je kadidlo, má zlato, ďalší král má, Gašpar má firmu, taký voňavý olej. Timejka nám určite rada povie, aké dary niesli traja králi tomu Ježiškovi. Bolo zlato, mirhu, a toto je? To je kadidlo. No super, ty si šikovné, dievčatko. Vás teší, že viete niečo teda ešte o nás, že na nás ľudia nezabúdajú. Rada cestuješ električkou? Áno. Áno. A často cestuješ električkou? Áno. Povedz, ja som železničiarská rodina. Tak super, my sa z toho tešíme a dúfame, že sa budeš s nami voziť ďalej. Áno. A kto na Vianoce nosí darčeky po stromček?
kto nosí darčeky? Ježiško. Ježiško, výborne. A my sa ideme... A mi aj bubon. Bubon? Budeš muzikant? Paráda. A my sa ideme totižto tomu Ježiškovi pokloniť a putujeme ďaleko za hviezdou a nesieme mu také tri dary. A ja ti jeden z tých mojich prezradím a to sa volá mirha, to je taký olejček. Nie silno, iba voňaj. Voňaj. Cítiš? Taký voňavý olejček, čo nesieme Ježiškovi, to ťahá. Dobre. Vonia. Pán Nosal, na nástupišti v Trenčianskej Tepliciach sa nachádza sneh, je tu aj električka, o akú jazdu sa jedná? Tak je to naša prvá tohtoročná jazda, tak ako každoročne začíname vlastne našu sezónu, aj v roku 2019 začíname sezónu nepravidelných jazd. Je to trojkráľová električka, ako môžete vidieť aj podľa výzdoby. Týmto by som chcel pozdraviť a poďakovať aj našej kolegyne Renátke, ktorá sa nám teda o výzdobu každoročne stará o celý rok. Výzdobu. V podstate končia vianočné sviatky, krásne vianočné sviatky a my začíname sezónu, takže tento rok začíname ako každý rok trojkráľovou električkou, budeme pokračovať tiež niektorými akciami, ktoré sú aj v minuloročné, to znamená Floriánska električka, tento rok nám pribudne aj MDŽ, Medzinárodný deň žien si pripomenieme a tým, že sme vstúpili do roku 2019, tak budeme mať dvojdňovú akciu oslavy 110 rokov prevádzky na tejto železničke. Odkiaľ ste prišli do Teplíc? Prišli sme ze severu Čech, z Liberce. Ako ste sa dozvedeli o tejto jazde električky? Tak z internetu, sme na jejich stránkach, rádi sem jezdíme, sme v přátelství s panem Dušanem Nosálem. Ste nejakou od fachu, z železnic? Od železnic ne, ale od kolejí ano. Oba pracujeme dopravní podniky města Liberec. Řidič tramvaje, řidič autobusu. Ako sa vám páčila jazda? Nádherné, je to krásne. Rádi sem jezdíme, rádi hodne spomíname, máme to tady rádi. Čo by ste povedali ďalším návštevníkom, ktorí by sem teoreticky mohli prísť? Ať prijedou, podpořej električku, určite tá električka to potrebuje. Čo dobre ponúkate? Ponúkame punč a kolegynka má čaj. Citronový a punč je taký špeciálny punčový, alkoholický. Takže vaša výroba, nič kúpené? Nie, naša, samozrejme. Teraz je to čerstvé, je to tak hodinku uvarené, takže je to dobre, teple, môžete okoštovať. Trenčiansky samosprávny kraj podporuje električku tiež, nie malou sumou. Akým spôsobom prebieha tá spolupráca? Táto spolupráca vlastne prebieha podľa projektu, ktorý sa vypracoval od roku 2015. Ten projekt sa ukázal ako úspešný a teda pokračujeme každým rokom. Tak sa dá povedať, že už je to piata sezóna v tejto podpore Trenčianskym samosprávnym krajom. Bez tejto podpory by vlastne tá električka nemohla jazdiť a určite by nemohla byť prevádzkovaná v lete v tej pravidelnej turistickej letnej prevádzke. Páči sa, na zdraví. No dobre, Gašpar, keď si teda taký, deti si pamätajú mená. A pamätáš si ty ich mená? Čo to je za kráľa? Ja mám odôvodnenie, ja som veľmi, veľmi starý a už tá pamäť mi tak dobre nesláči. Ja sa volám Natálka a toto je Natálka. Teší ma, to je Natálka. A toto je Zuzka. My sme obidve sestry. A to je môj tátka. Ty si spolu sediaca, zase je prezradáš a kamienok si dostali na a ty máš ešte isto malú sestričku, že? Ja ho mám bovať. Čo je to sestrička? Treba dať na sporiaci účet. No. Dovolte nám mene troch kráľov a mene celého kolektívu Trenčianskej elektrickej železničky popriať vám všetkým všetko dobré v novom roku, veľa zdravia, šťastia, lásky, Božieho požehnania a dúfame, že nám zachováte naďalej priazeň a odkiaľ ste prišli do Trenčianskej Teplej? My z Nitry sme pricestovali. Ako ste sa dozvedeli o tejto pozvánke, že takáto bude? V rámci tých videí, ktoré začala Trenčianska elektrická železnica šíriť, tak ma zaujali, som ich začal sledovať a prišiel som teda aj sem sa pozrieť, ako to robia iní. Je tu viacero ľudí, dá sa povedať, že od fachu, to znamená od železnice. Máte niečo spoločné aj v tomto smere? Áno, áno, to aj od fachu som samozrejme už stretol teda aj vo vlaku, takže sa tam človek veľmi príjemne zarozprával. Ja som teda z Nitrianskej poľnej železnice, z Nitry. Čo to znamená, ako tam fungujete?
Fungujeme, teraz máme vlastne prestávku, preto sa dalo teraz prísť sem k vám. Inak keď teda máme akcie a beží teda návštevnícka sezóna, tak je to trošku ťažšie. My začíname teraz 1. mája, otvárame návštevnícku sezónu, v týchto chvíľach opravujeme a dovolenkujeme. Toto je električka, tam je to aký druh dopravy? U nás je to parná a motorová prevádzka, no a práve toto sa mi na tej električke páči, že okrem toho spáleného uhlia a nafty je tu teda aj úzkokolajka, ktorá nad sebou teda ten drát má. Osobný vlak, smer Kaňová a Trenčianske Teplice, pravidelný odchod 15 hodín zvolený, pripravený na odchod. Začali ste s vyhotovovaním prezentačných alebo pozývacích videí. Akým spôsobom vám to pomáha, ak vám to pomáha? No samozrejme, je to aj vďaka vám, pretože každý si určite všimol, že je to vďaka vašemu internetovému portálu. No je to taká novinka, kde sme trošku v úlohe hercov, to nám asi moc nejde, ale snažíme sa. Tak je vidieť, že ľudia majú záujem, sledujú a určite, kto si to video pozrie, tak ja hádam aj zvedavý, ako to bude v skutočnosti prebiehať a príde sa na nás pozrieť. Mikuláš ukázal, že bolo to tak. Budova stanice, ktorá je využívaná myslím, že iba raz za rok v priebehu Mikuláša. Existuje nejaký projekt alebo niečo, že by sa spriaznila? Tak o túto budovu sa snažíme vlastne do nejakého takého ekonomického prenájmu, rozumného ekonomického prenájmu, keďže sme nezisková organizácia a nemáme záujem o nejakú komerčnú činnosť. Snažíme sa od roku 2015. Podarilo sa nám teraz získať nejaké súhlasné stanovisko k možnému prenájmu, pretože minulý rok bola v havarijnom stave tá budova, keďže tam prasklo vodovodné potrubie a robili nejaké opravy. Takže tie sanačné práce prebehli, prišlo nám koncom roka stanovisko, že by sa mohla dať do prenájmu, tak teraz očakávame krok železníc, že teda akým spôsobom by sme urobili spoločné rokovanie a nejakým spôsobom si dohodli ten prenájom na naše účely. Majú deti informácie o Troch kráľov alebo nie? Áno, niektoré deti vedia naozaj veľa o Troch kráľoch a tie, ktoré nevedia, tak sa snažíme im vysvetliť a povedať, pripomenúť im túto tradíciu, že kto vlastne traja králi boli, odkiaľ putovali, čo bol cieľ ich cesty a aké dary niesli. Čo bol cieľ ich cesty? Tak cieľom ich cesty bolo vlastne
ich viedla hviezda, ktorá ich doviedla až do Betlema, kde sa vlastne narodil Ježiš Kristus. A traja králi boli podľa legendy vlastne prví pohania, ktorí uverili v Ježiša Krista. Hovoríte na to, že niektoré deti hovoria, že ste boli v kúpeľoch v Tepliciach? Áno, je to pravda. Asi pred týždňom sme vlastne pri našom putovaní sme si potrebovali trošku oddychnúť. Traja králi dávali Ježiškovi dary. Aké dary to boli a čo máte vy? Ja mám zlato, tuto kolega má mirhu a druhý král má kadidlo. Ako sa vám podarilo pripraviť takéto prípravky? Tak bolo to veľmi dôležité a veľmi náročné, aby tieto dary boli dostatočne dôveryhodné. Aký máte odhad, že v priebehu toho dňa koľko ľudí príde do električky? Je to veľmi ťažko odhadovať, tak ako sme mikulášskú električku vždy odhadovali, že prvá jazda býva najmenej, tak sme mali, dá sa povedať, prvé dve jazdy maximálne vyťažené, kde bolo potrebné ešte použiť aj autobus, ktorý bol takisto kapacitne naplnený. Tak uvidíme, vždy je to od počasia, od toho, ako ľudia majú čas, chuť vyjsť si do ulic a prísť sa pozrieť. Myslím si, že dnes to nie je také najhoršie, pretože električky boli kapacita naplnená, nebolo potrebné zatiaľ na prvú jazdu použiť autobus. Uvidíme, ako budú ďalšie jazdy. Ako vám chutí punč? Výborne, ďakujeme. Odkiaľ ste prišli? Z Novej Dubnice. Chodíte takto na jazdy často, alebo ste prvýkrát? Častejšie. Aj na Mikuláša, aj na takéto sviatky, keď sú traja králi. Takže chodíte aj s rodinkou? Chodíme. Občianske združenie Veteráni EÚ majú tu svojho zástupcu na jazdy električky. Ako sa vám páčila? Musím povedať, že to je pekná akcia a som rád, že sa aj prostredníctvom týchto jazd stále dajú udržiavať tú električku v prevádzke a nezanikla. Vy pôsobíte aj tu na okolí. Vlastne aké organizácie alebo aké akcie organizujete? V minulom roku sme robili dve nostalgické jazdy na Tati Trenčianskej teplárnickej rovne. Jedna bola pri príležitosti medzinárodného dňa detí pre obec v Barčice
a druhá bola v rámci Anenskej pude v Rednických rovniach, boli to vlastne dve jazdy historickým motorým rokom pre verejnosť a všetky tieto akcie boli prispôsobené Trenčianskej elektrickej železnici, takže cestujúci si mali pozrieť električkové depo, kde sa električko do Trenčianských Tepíc a sa zrodia z Tepíc a mohli odísť vračekov na Rednické rovne, kde momentálne je pravidelná osobná doprava zastavená. My traja králi, prišli sme k vám, šťastie, zdravie, zaželať vám. Ďaleka k vám ideme, novinu vám nesieme, že sa Kristus král narodil v meste Betleheme. Tak, deti, my sme sa predstavili, že sme traja králi a na vás bude teraz povedať nám niečo, čo vy viete o nás. Odkiaľ si prišla na jazdu? Z Dubnice. Chodíte takto ako rodina často na takéto jazdy? Áno. Od toho tretieho si potom vypýtajte zlatý kamienok, dobre? Na pamiatku, áno? On ich má veľa. Odkiaľ ste prišli do Trenčianskych Teplíc? Z Dubnice nad Váhom. Chodíte takto na jazdu často? V podstate áno. Ja som Gašpar. Jack? Krásne meno. Trenčianska elektrická železnica prevádzkuje električku už niekoľko rokov. Čo hovoríte na tento projekt? Mne sa to páči, je to dobré pre deti. Chodíte sama alebo aj s rodinou? S malým. S malým, s kamoškami, s rodinou. Takže vždy spokojnosť, áno? Mhm. Preto chodím. Kašpár. To je Nikolás. Nikolásko, to je krásne. Počuli ste niečo o troch krávoch? Hej. Boli také traja mudrci. A čo si ich sa posvedelo? Niečo také vyšlo? Pozabudol. Tak sme išli za Ježiškom. A to je s ním tritári. Áno, výborne. Ja ako Gašpar nesiem Ježiškovi ako dar Mirku. A ešte tu mám dvoch mojich známych kráľov. My bývame v Tepliciach. Takže električka je vám známa dostatočne? Áno, samozrejme. Vždy, keď ju vidia, ideme stále. Čo hovoríte na jazdy električky? Ale tak je to trochu také, čo ja pre deti skôr si myslím, zábavné, nikdy to ešte žiadom nevideli, už to není ani vidieť a je to super, že to funguje a že to takto sa dá chodiť, akože. Ako si vy spomínate na jazdu električky? Ja si vôbec nespomínam. My odkiaľ sme, my pochádzame zo stredného Slovenska, tam sme mali Čiernohronskú, čo ešte funguje síce, ale nechodili sme, takže tam sme ani nemali električku. Tam len vláky premávali, takže toto bolo, keď sme sem prišli aj my do Teplíc, to bolo pre nás niečo nové a tie sme išli hneď na to, tu sa nám to ľúbilo. Ideme už tretíkrát jazdu električky Trojkráľovej. Ako hodnotíte z tohto pohľadu? No ja myslím, že dnes bola zaujímavo ako obsadená tá električka. Na všetkých troch jazdách by som povedal, že bola úplne rovnomerne a rovnako obsadená. Takže sme nepoužili ten náš posilový autobus, ale električky boli naozaj plné tak, aby prešli aj traja králi a aby teda bola aj spokojnosť zo strany tých cestujúcich. Spoľahli ste sa na to, že traja králi prídu z tých Teplíc, keď už boli v tom bahne. Teraz tu ich máte vlastne okolo seba. Čo hovoríte na ich dnešnú prácu, na ich výkon? Ja si myslím, že tá rekreácia týždňová im určite pomohla v tých Tepliciach. Nebudeme reklamu robiť, kto vlastne im urobil takéto služby v tých Tepliciach, ale boli sme radi, že sa ten týždeň vopred ozvali a boli sme takí kľudnejší, že prídu. Odkiaľ ste sa dozvedeli o jazde tejto električky? Z internetu. V podstate bolo to aj vyvesené, lebo som z Trenčianskej Teplej, tak bolo to vyvesené vlastne v Trenčianskej Teplej na nádraží. Ste rodák z Teplej? Nie, prisťahoval som tam. Čo hovoríte na tieto jazdy? Je to super, hlavne ako atrakcia pre deti. Ja som za, podporujem takéto jazdy. Ste tu prvýkrát na jazde alebo viackrát? Čo sa týka Troch Kráľov, tak prvýkrát, ale cez leto, keď sú tieto akcie, vlastne, tak to chodívame stále. Ako sa vám páči trojkrálová jazda? Krásna, romantická jazda, vianočná. A ja som dostala zlatý kamienok, tak dúfam, že sa rozmnoží doma. A veľmi sa mi to páči. Odkiaľ ste prišli na jazdu? Tak z Trenčianskej Teplej. Električka vám je určite známa. Čo hovoríte na tieto jazdy tematické? Tak je to vynikajúca vec. Určite pre tých ľudí je to oživenie a pre tie deti už tým duplom. To je paráda. Spomínate deti. Ako sa ti páčila jazda? Dobre. Vrátil by si sa ešte? Áno. Bol si na Mikuláša pozrieť električku? Áno. Nebal si sa čertov? Nie. Sme boli spokojní, radi sa vždy odvezeme. Odkiaľ ste? Z Novej Dubnice. Boli ste už takto na jazde niekedy? Určite. Minulý rok. Hej. Bola to tematická jazda alebo letná prevádzka?
tematická, určite. Vianočná. Ako sa predávajú magnetky? Magnetky sa predávajú super. Najbližšia jazda električky bude pri príležitosti Medzinárodného dňa žien. Kedy to bude? Bude to 9. marca, aby to vyšlo na sobotu, tak aby naši návštevníci mohli si spraviť čas a teda skúsime osláviť ten Medzinárodný deň žien električkou.